Počkaj. Ale to sú nechtíky. To je nechtík. Milan, to kde si zaspal? Miňo. Miňo. Tu sa spí na gangu? Milan, čuchni si, preberete. Vyprošťovák. Vyprošti sa. Ale takto, že pobalí sa tu pekne na schodíku. Vyprošti sa z tejto skurvenej situácie. Zavezte ma naspäť, no. Dáte ma naspäť. Zavezte ma nedať. Miňo, Čo? tu si? Hej. Iba ideme spať, poď, ideme. Ale dobre, daj Kde si? V Bileze? Ale nie som v Bileze. Ideme na spať. Ma odneste od dnu, on nemôže tu spať von. Sparta! Nehajte ho spať vonku. Mišu, najmali si. Íď si, aký To sa nedá. Za hlavu. Pre mňa sa nedá. Tu si radšej chytnúť veci. Daj ho ty. Ale choj nohy. Hop. Aďo, ber ho. Ja ty choď. Nohy. Dobre. Čo chytím? Poď, ideme dole. Dole, chuj. Dole, chuj. Do piči. Tak, aha. Mišo, vypí si. Job. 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 A bez brzdy? Dá sa, no. A tu máš lopty,